Por eso quiero más, te quiero más, te quiero más. Ahojte všetci, ja som Leoš a vítam vás u dnešného videa. Dnešné video bude prvé špeciálne video, pretože som sa rozhodla spraviť taký inakší content na môj YouTube a rozhodla som sa urobiť takéto surprise opening, sleazy a veľa ďalšieho. Mám na plánu ešte 3 ďalšie videá tohto typu, takto sediačky a ja dúfam, že sa vám budú páčiť, pretože sa mega teším a mega mám rada tieto videá, rada ich robím, rada ich pozerám. Dneska tu máme, že surprisey a jeden sleaze, takže dúfam, že sa vám tento typ videí bude páčiť. Prosím ľudia, nehejte ma za to, ja viem, že ja mám rada takéto typy videí, rada rozbavujem, rada sa nechám prekvapiť, rada proste ma to baví robiť také videá tohto typu a je to skrátka len robota, ktorá ma baví a ktorú rada robím, takže máme tu vajíčka, máme tu 8 vajíčok, hej, máme tu 8 vajíčok, 2 puzzle pals, 1 lap slime a jeden takýto jelení luj. A my si tu raz teďka ideme urobiť unboxing tohto všetkého. A ja sa mega teším. A nebudem zdržovať a ja si myslím, že by sme už mohli ísť na to. A popravde ja neviem, s čím začnem, pretože mám tu surprisey a sleaze a toto. Ale ja sa veľmi teším na tie surprisey, takže ja by som si to asi nechala tie surprisey na neskôr ako posledné a by som asi začala s týmto a potom možno so sleazom a potom tie surprisey, takže idem odbrátať zo stola a my môžeme ísť na video. Takže ako prvú vec, ktorú tu mám, je tento jelení luj. A ja tento luj stavím veľmi dlho od tej doby, čo pozerám youtuberov, pretože jednu dobu to bolo strašne in a ja som to veľmi chcela mať, takže som to konečne zohnala a je to vlastne takéto a je to avokádové. Jedna vec, ktorá sa mi páči, je to, že máme takto reťazku a že si to viem zavesiť napríklad na kľúč alebo tak. Hej. A to bolo akože obal. Tu máme vnútre všetko na ruku a ideme si teda pozrieť, čo tam je. Či sa to vôbec oplatilo. Tak to vyzerá znútra. Ja som ešte na týchto YouTube v podstate ešte nedávala sleazy, ale keď som potila ešte pre seba, tak ja som bola strašne dosť sleazov. Ja mám asi sleazy teraz asi po 2 alebo 3 rokoch, takže to je strašná doba. A jo, ja sa trošku bojím, že proste keď to otvorím, že to bude celé na mne. No však. Dobre. Už to je plus, že to zatvorené, že to nevytiek, lebo takto keď som sa pozerala, tak to vyzeralo. Ale chvála Bohu není. Máme tu tento slime lab, čo je taký ako keby kajnička, ale to kajnička? Že to nebude lepiť alebo jak extra. Tak ono to je také klasické tie sleazy v okolí. Ale keby sa pýtate, tak asi určite chceme viac takých videí aj so sleazom. Že budú akože vyhranie len so sleazom. No, je to taký ten klasický obchodný sleaze, hej, vám poviem. A ja neviem. Oh môj bože. Je strašne pekný, hej. A je strašne vodový. Keď sa chcete zabaviť, keď proste chcete stres odbúrať, teraz nás čakajú vstupné písomky a záverečné testy a zokromenie známok. Ale tak keď chcete si nejak znovu náladu, tak je to dobré, hej. Ale akože dobre sa natia, proste nie je taký travý, to sa mi páči, že koľko vydrží? Tak veľmi ani nie, ale tak sú o mnoho horšie sleazy, ktoré ani toto nevydržia, takže ja si myslím, že je to celkom fajn. Koľko by som dala tomu sleazu, no. Je to tak antistresové, alebo sú aj lepšie sleazy, ale tak toto je taký, že dosť vystačujúci, že proste
chce sa zabaviť, tak plne je to akože super, takže toľko by som dala tomuto slizu a ja by som si asi šla umyť ruky a ideme teda na surprise. Ja som naozaj zaujímavá, že čo tam bude, pretože ja som to vyberala náhodne a dúfam, že nikde nebudem mať dvoch rovnakých, ale tak nemalo by, proste jediný dvoch rovnakých, ktorých tu mám, sú tieto dve, ale ostatné. Tieto Paul's Pets mám asi 3 mám, toto sú 4. a 5. Mám jednu tiež princeznu a takú patrovú mám a mám ešte Stitcha. To som otvárala asi v predošlom videu. Ale nie, ešte predtým. Tak mám to... Som to otvárala v predošlom videu, čo bol vlog. A ten vlog mám len do karty. A neviem, ktorý máme začať. Takže takto zoznamím vás s tými vajíčkami. Takže toto mám princezny. Tu mám Mini. Tu mám Puzzle Pals. To sú vlastne tieto surprise. A to sú vlastne tieto surprise, ja vám hneď poviem, že aké sú a čo je to vlastne. A potom tu mám tieto Stitch, práve bude v kinách film, tak máme tu tieto Stitchové vajíčka a v komentáru napíšte, že či vy pôjdete tiež na film Stitch. Teraz vyšla filmová verzia v kinách. Takže vy môžete napísať to do komentárov a ja potom tu mám Dievčenskú távkovú patrovu a Ľadové kráľovstvo. Pretože Ľadové kráľovstvo, dvojka, je to z dvojky. A mám tu Puzzle Pals. A sú to vlastne takéto puclové surprizy a sú to vlastne gumy, ktoré sú z tejto edícii. Podľa toho pôjdeme. Minule som tam mala Stitcha a mala som tam toho kamoša. Ja si myslím, že môžeme začať. A asi prvé, ako pôjdeme toto rozbaliť. Verme moje ruke, že som správne vybrala. Dobre. Máme. Vymenovala. 3, 4. Sa bojím. Čo tam je? Máme hrabla. Jakože on nie je špatný. Máme tu checklist. To ešte nemám. Toto je checklist. A mám tu asi hrabla, hej. Asi tak. A máme tu tohto hrabla. On je zlatý. A tu máme ešte, či som má princes. Princezny? Ale no tak. To sme ťažšie máme ťaľom. Dobre, takže mám tu takto. Princes. A toto je checklist, by tam mal byť. A ako som spomínala, tam mám najradšej Ariel, Belle a Lociku a celkom aj ostatní mám rada, ale tak tie tri sú moje najľúbšie, takže vidíte? Ja nevidím. Ja mám Belle! Dobře. Ja som veľmi chcela Belle. A tajne som si želala Belle, pretože ešte aj tie vzácne. Mám tu normálnu. To. Jo. Túto. A oni sú potom ešte v špeciálnej verzii. Hej. A ideme to poskladať. Že mám tu túto Belle. Ja ju mám veľmi rada. Akože keď som to máme rada. Ja som to tým
týchto dvoch pandrelkov celkom spokojná, hej, máme teda dvoch žltých, neviem ako sa mi to podarilo, tak máme dvoch žltých, nejaké ráno proste chytím, takže mám v ruku, ale neviem nejakú, toto som chytila, a máme mini. Tak toto takto pekne odložím a ideme teda na mini. Ja som bola kedy tak chcela tieto vajíčka, nikde nešli zohnať, proste v žiadnych obchodoch už nepredávajú tieto vajíčka, ale našla som ich v jednom obchode, takže inak ich nikde nebolo zohnať. Ideme od 3, 4. Oh yes! Guys, oni sú tam akože obrázok, čo z toho všetkého bude a tam akože nie je ten čekuj. Ale ja som veľmi spokojná, pretože ľudia, máme tu celú školskú súpravu. Dobre, máme tu nálepku. A ja mám zlatá mini, takže yes. Máme tu gumu. Hej, mne by sa veľmi teraz išla nejaká guma, proste do peračníka. A je to zlaté. Je to zlaté, že to prišlo takýto. Potom tu mám pastelku rúžovú. Neviem, čo mi bude rúžová pastelka, ale že... OK, máme tu strúhatko. Ale to nie je len nejaké strúhatko, pretože... yes, máme tu strúhatko. So zrkadlom. No, zrkadlo. Zrkadlo. Ideme na ďalšie vajíčko. Tak. No, tak. Neviem, to odchutula. Dobre. 3, 4. Pekne som schytila moje asi obľúbené vajíčko. Nie, moje najobľúbenejšie vajíčko je asi zatiaľ Frozen, ale tak chytila som Ariel. A neviem vám proste, nechcem vám ukázať, čo tam bude, pretože ono to mám asi napísané. Zrejme a... Radkoviť, čo tam je. Yes. Mne sa tam páči, jak to je v tých pitlíkoch. A máme to isté len v Ariel verzii. Ale máme inakšiu farbičku vodkou. To pekne to. No, nechcem vidieť, že tam je. Nevidíte to. Ale musím sa nechať, že je to celkom pekná guma, hej. No, nálepku a poschovku a tento zrkadlové strúhatko. Ideme na ďalšie. Dobre, zase mini. Ľahšie, takže dvakrát nebudeme mať to rovnaké. Máme tu, že máme tu gumy číslo 3. Ja neviem, čo budem robiť s tými gumami, ale tak prvý prípad je, že by som to niekomu dala. A mám ďalšiu samolepku. Wow, zvýrazňovačka. Pomiešam. Dobre, všetky sú na pokope. Hej. No, yes, máme papel. Čo bolo? Dobre, guys, máme tu náramek zo Sky. Máme tu, dáme pána posledné 4 vajíčka. Zatvárame či aj ideme? To si to odkotovalo a myslím, že to bude to práve, čo je máme to. A vylosovala som si, dala som si túto Princess popolušku a no každopádne máme tu tak vajíčko a ideme let's go with. Yes, máme tu voši pásky. Máme tu popolušku, tu cekvicu. Popolušku s cekvicou. A máme tu voši pásku. A ja tieto voši pásky, neviem, ja už som ich mala niekoľkokrát. Takže máme takýto, čo sa odstriháva tá páska a je to s tou popoluškou a vnútri je takýto hladký tá páska. A je taká, že sú tam diamanty. Okay. To je číslo 1. Číslo 2 je takáto mašličková. Tak celkom cute. Modrá. Mne sa veľmi celkom páčia tie
pásky. Nemôžem povedať, že nie, proste na niečo sa dajú použiť. Let's go, veď máme posledné 3 vajíčka. Neviem, nejak rýchlo to ide. Oh, yes. Ja neviem. Budem ignorovať prvú myšlienku, schvátnem toto. Máme tu Radové kráľovstvo 2. No. Co tam je? A predpokladám, že to bude takéto modrej farby, ten sačok. Alebo fialovej. Dobre, ideme na to. Modrá! Nie sú pečiatky. Dobre. Hej, zatiaľ sú to celkom praktické veci, sa musí povedať. A máme tu takéto pečiatky. Máme tu LVN a zo spodku sú vločky. Dobre. A máme tu nálepku Anny a toho takto. No a máme tu takto fialový atrament. To je taký. OK, máme tu posledné 2 vajíčka so styčom a neviem, ktorý začnem použiť. Maybe this? Nie, toto vyzerá ťažšie, takže ideme asi na to ľahšie, hej. No najlepšie nakoniec ľudia, hej. Mám tu nejaké pečiatky, ale tá nálepka je strašne cool. Zlaté. A máme tu 2 styčov. A jedna zo spodu je taká kvetinka havajská, a druhá ananás. Jak to vidíte vy? Ananás. A to je spravo tak. Máme pečiatky! Yes! Dobre, ale tie pečiatky je stále fajn, hej. Tak sa mi páči tie styči. Sa tak páči, sa tak roztamili. Aha, to už nie sú tieto. Páčky, to je jedno. Dobre. Takže je tu guma, ktorá je trošku ošúchaná. Je to guma, ona sa proste nechce nejak ošúcha, ale tak je trošku ošúchaná. A máme tu nálepku. A toto je takáto. Je to trošku inejšia. Takže tieto veci ja som veľmi rada. Takže ideme sa kúknúť, čo všetko tu máme, takto blízka. Máme toto zrkadielka, máme gumy, máme 4. A nálepky, pastelky. Toto máme takéto pečiatky. Neviem, takéto mošípacky. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, že mi dáte lajky, odbery a že si ma pozrite opäť na budúce, že sa vám tieto videí páčia. A my sa vidíme v ďalšieho videa. Ahojte.